Pozrite sa na túto hubu. Veľa ľudí ju vidí na strome a povie si, veď je to len huba. Strom má pár hub, nič sa nedeje. Lenže práve takéto huby môžu byť jedným z najdôležitejších varovných signálov, že sa vo vnútri stromu deje niečo vážne. Tento buk spadol minulý rok počas búrky. Keď som ho rozrezal, ukázalo sa, že vo vnútri už dlhší čas prebieha rozklad dreva. A dnes vám ukážem, prečo arboristi venujú takýmto hubám takú veľkú pozornosť. Táto huba nie je len niečo, čo vyrastie na povrchu kôry. To, čo vidíte, je iba plodnica. Samotná huba sa nachádza vo vnútri dreva a tam rozkladá jeho štruktúru. Keď sa objaví plodnica, znamená to, že huba je v strome už pomerne dlho. Teraz si ukážeme, čo sa deje vo vnútri. Vidíte tie vlákna? Zdravé bukové drevo býva veľmi huževnaté a drží pevne po kope. Huba však postupne rozkladá drevnú hmotu, takže drevo stráca svoju pevnosť. Naonok môže strom ešte pôsobiť úplne zdravo, ale jeho nosnosť už môže byť výrazne znížená. Arborista pri obhľadke nevidí dovnútra stromu. Musí vyhodnotiť riziko podľa vonkajších znakov a práve huby patria medzi tie najdôležitejšie. Možno si poviete, veď strom už spadol, na čo o tom hovoriť? Práve preto. Teraz máme jedinečnú možnosť pozrieť sa dovnútra a ukázať si, čo pri stojacom strome normálne nevidíme. Toto, čo vidíte na povrchu, je iba plodnica. Je to vlastne rozmnožovací orgán huby. Samotná huba sa však nachádza vo vnútri stromu a rozkladá drevo často celé roky, kým sa vôbec objaví prvá plodnica. To znamená, že keď na strome uvidíme takúto hubu, nejde o začiatok problému. Je to dôkaz, že rozklad dreva už nejaký čas prebieha. A teraz sa poďme pozrieť dovnútra. Práve tam uvidíme, čo huba so stromom skutočne robí. Pozrite sa na túto zmenu farby dreva. Tu už huba rozložila časť dreva. Strom ešte žil, ale mechanická pevnosť bola oveľa nižšia. Mimochodom, toto nie je čerstvá huba. Strom sa zlomil už minulý rok a plodnice tu stále zostali. Samotné plodnice môžu na dreve pretrvávať dlho, ale dôležité je niečo iné. Huba vo vnútri dreva pracovala ešte dávno predtým, ako sa objavili. Toto je zvyšok toho istého buka. Keby rastol niekde hlboko v lese, jeho pád by bol súčasťou prirodzeného kolobehu života lesa. Lenže situácia je úplne iná, ak takýto strom rastie pri dome, pri ceste alebo nad miestom, kde sa pohybujú ľudia. Práve preto arborista pri hodnotení stromu nesleduje iba korunu. Veľmi dôležitý je stav kmeňa, koreňových nábehov a húb, ktoré na strome rastú. Tie nám často prezradia, čo sa deje vo vnútri, hoci zvonka strom môže ešte vyzerať pomerne zdravo. Neznamená to, že každý strom s hubou treba okamžite vyrúbať. Znamená to však, že taký strom si zaslúži odbornú kontrolu a posúdenie rizika. A práve preto berieme plodnice húb pri obhliadkach veľmi vážne. Nie každá huba znamená okamžitý výrob. Ale každá plodnica znamená, že vnútri stromu už prebieha rozklad dreva. A práve preto treba taký strom odborne posúdiť. Tu sa pozrite na vlhkosť a stav dreva. Tam, kde je drevo napadnuté bielou hnilovou, je vlhkosť aj 35%, niekde aj viac. Tam, kde je drevo ešte zdravé, je vlhkosť od 11 do 17%. A napadnuté drevo sa odlupáva ako čipsy.